Podielové fondy versus ETF fondy. Poďme sa pozrieť, aký je medzi nimi rozdiel. Podielové fondy sú aktívne riadené fondy, ETF fondy sú pasívne fondy. Aktívne fondy znamenajú, že fond má nejakého portfólio manažera, ktorý vyberá jednotlivé spoločnosti do fondu na základe nejakých dát, na základe nejakých predpokladov a snaží sa vyberať také spoločnosti, o ktorých si myslí, že v budúcnosti porastú. ETF fondy sú na burze obchodovateľné fondy a kopírujú zvyčajne nejaký index. Poznáme napríklad index S&P 500, čo je taký najznámejší index na svete, a tento index kopíruje 500 najväčších amerických spoločností. Čiže ak sa bavíme o nejakej dlhodobej výkonnosti, tak pravda je taká, že tie aktívne riadené portfólia nedokážu poraziť trh, čiže nedokážu poraziť indexy. Druhý rozdiel je v poplatkoch. Ak sa bavíme o nejakých ročných poplatkoch, tak pri ETF fondoch sú tie poplatky veľmi minimálne, okolo 0,1 až 0,3 % ročne. A pri podielových fondoch sú tie poplatky výrazne vyššie, čiže tam sa bavíme o nejakých 2% až 3% ročne. A potom je tam veľký rozdiel aj v tom, že pri podielových fondoch je daň z výnosu 19%. To znamená, že ak vyberieme peniaze, tak musíme ich zdaniť. Čo sa týka ETF fondov, tak po roku drženia sú oslobodené od daní. Čiže to je výrazný argument, že prečo investovať do ETF fondov, keďže sú tam nižšie poplatky, vyššia výkonnosť a neplatí sa po roku daň.